Toto je posledný monitor v roku 2016. Ja vám prajem v tomto už posledný sviatočný vianočný deň, aby ste ešte posledné dni tohto roku využili v zdraví, v pohode, v kruhu svojich najbližších, svojej rodiny. Prajem vám, aby ste privítali spolu s nami nový rok v meste Žarnovica a aby ten nadchádzajúci rok 2017 bol krajší, slnečnejší, zdvorilejší, láskavejší, plný zdravia, pohody, optimizmu a elánu. Samozrejme, nielen dospelým, ale prajem aj všetkým deťom, aby prázdniny, ktoré ešte majú, aby využili naplno, aby si odýchli a aby v novom roku vyšli do školy tou správnou nohou, aby sa im darilo a samozrejme, aby nezabudli na zaujímavé útvary, ktoré navštevujú alebo by chceli navštevovať. Ďalej vás pozývam na všetky aktivity, ktoré budeme robiť v roku 2017. Dúfam, že vaša návštevnosť tak ako po iné roky bude dobrá. Stretneme sa, zabavíme sa, zasmejeme sa a všetko, naozaj všetko len a len to najlepšie, zdravie, pohodu, pracovný elán vám prajem do nového roku 2017 za mňa aj za celý kolektív externých a interných pracovníkov Centra voľného času a ďakujem vám za pozornosť, ktorú ste nám venovali v tomto kalendárnom roku. Ešte raz ďakujem. Vážení občania, milí televízni diváci, televízie Panoráma, s nadchádzajúcimi vianočnými sviatkami chcem vám popriať príjemné prežitie vianočných sviatkov, rodinu, pohodu, pokoj a v novom roku chcem popriať sebe a vám všetkým pevné zdravie, aby ste sa stretávali len s pozitívne naladenými občanmi a samozrejme pre mesto si želám spokojných občanov. Toto cestová chcem aj pozvať na slávenie Silvestra a príchod nového roka na Mestský športový štadión o 23. hodine, kde vlastne tradične už bude hudba a bude pripravený punč a čaj pre návštevníkov. Dovolte mi, aby som sa aj ja pripojil v tieto sviatočné chvíle a poďakoval vám všetkým za priazeň, ktorú ste nám venovali počas roku 2016 a v mene svojom aj celého kolektívu Základnej umeleckej školy v Žarnovici vám zaželal do nového roku všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky a všetkého, čo len chcete. A ja by som chcela popriať Žarnovičanom v roku 2017, aby sa im darilo, nie len v rodinách, ale aj v zamestnaní, aby boli dobre medziľudské vzťahy, aby mesto prosperovalo a aby sa nám tu dobre a šťastne žilo. Vážení diváci, dovolte, aby som vás informovala v prvom rade o aktivitách našich žiakov. V mesiaci decembri prebehla na našej škole Pythagoriáda žiakov aj prvého, aj druhého stupňa. Pythagoriáda, jedná sa o matematickú súťaž. No, úspešnými riešiteľmi a postupujúcimi žiakmi do okresného kola sú v kategórii P3, teda žiaci 3. ročníka Jakub Kukučka, štvrtáci Richard Maslen, Eliška Kotrusová a Ema Medovičová, v kategórii žiakov 5. ročníka Silvia Trusiková, v kategórii žiakov 6. ročníka Jakub Komenda, Marian Debnár, Daniel Halaj, Tereza Matušková, v kategórii žiakov 7. ročníka Krištof Debnár, Petra Sucha, Samuel Maslen, William Šlosiarik a Simona Brestovská. No a medzi 8-akmi máme jedného žiaka, ktorý postupuje do 8. ročníka, a to Dominika Mališová. Výrazné úspechy dosiahli aj naši žiaci v športových súťažiach. No a to chlapci skončili v badmintone na 3. mieste v okresnom kole, dievčatá skončili na 1. mieste v okresnom kole. No a v regionálnom kole sa dievčatá umiestnili na 2. mieste. Potom významné boli úspechy vo volejbale, teda vlastne v týchto kolektívnych športoch. Chlapci skončili na 2. mieste v okresnom kole, dievčatá skončili na 1. mieste v okresnom kole.
a dokonca dosiahli veľmi výrazný úspech. V regionálnom kole, kde skončili na prvom mieste, no a postupujú do krajského kola, ktoré sa tohto roku uskutoční na Detve. No, potom naši chlapci vo futsale skončili na prvom mieste v okresnom kole, na prvom mieste v regionálnom kole a postupujú do krajského kola do Krupiny. Takže to sú úspechy našich žiakov tieto posledné mesiace. No, tohto roku sa na našej škole neuskutočnil benefičný koncert, ale aj napriek tomu sme si pripomenuli toto vianočné obdobie, a to tvorivými dielňami, ktoré boli zamerané na tvorbu vianočných ozdôb, dekorácií a pečiva. Vianočné dielne alebo tvorivé dielne prebehli vo všetkých triedách a chcela by som sa poďakovať hlavne rodičom, ktorí pomáhali pri tvorbe týchto vianočných ozdôb, pečiva, oplátok a ďalších záležitostí svojim deťom v jednotlivých triedách. No a pri tejto príležitosti by som sa chcela poďakovať vám, vážení diváci, za celoročné sledovanie diania na našej škole. Želám vám veľa zdravia, šťastia, lásky a veľa trpezlivosti pri zdolávaní osobných problémov. Želám vám príjemné prežitie vianočných sviatkov a dobrý vstup do nového roka. Vážení občania, v mene kolektívu pracovníkov klientského centra Mestského úradu Žarnovici vám chcem poďakovať za vašu priazeň, ktorú ste nám prejavovali počas roka 2016 a za vašu spoluprácu a ústretovosť pri plnení si svojich daňových a poplatkových povinností. Verím, že aj v novom roku budeme v tejto spolupráci pokračovať. Budeme sa snažiť poskytovať vám čo najlepšie služby a zároveň verím, že budeme v čo najmenšej miere musieť pristupovať k nepopulárnym opatreniam, ako je vymáhanie daňových nedoplatkov či ukladanie sankcií za nesplnenie zákonom daných povinností. Všetkým divákom televízie Panoráma prajem úspešné vykročenie do nového roka 2017. V mene celého Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica by som vám chcel poďakovať za vašu účasť na našich akciách, za to, že ste nás podporovali v roku 2016 a taktiež by som vám chcel zaželať všetko dobré a úspešný nový rok 2017. Vážení občania, prostredníctvom televízie Panoráma sa vám chcem všetkým poďakovať za vašu priazeň a spoluprácu v roku 2016 pri riešení problémov v oblasti životného prostredia. Dúfam, že pravidelné príspevky vám pomohli zorientovať sa v oblasti odpadového hospodárstva, ako aj v oblasti ochrany drevín a starostlivosti o zeleň. Zároveň si nám dovolujem všetkým nám zaželať v roku 2017, aby sme spoločnými silami urobili všetko preto, aby život v našom meste bol pokojný aj krajší, napríklad aj tým, že budeme zodpovednejšie pristupovať k nakladaniu s komunálnymi odpadmi v domácnosti, že postupne bude klesať množstvo ukladané na skládku odpadov a bude sa zvyšovať množstvo vytriedeného komunálneho odpadu. Zároveň by som vám ešte chcela na záver aj popriať mene celého oddelenia výstavby investícia životného prostredia všetko dobré do nového roku, hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a úspechov. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, v tomto medzisviatočnom období si vás dovolujem pozvať na vianočný koncert nášho speváckeho zboru Žarnov, a to už tento štvrtok 29. decembra o 17. hodine v kostole svätého Petra a Pavla Žarnovici. V programe vystúpia aj žiaci z materskej školy Zodruši Hámrov a z materskej školy Žarnovici. Opätovne si dovolím dať do pozornosti skutočnosť, že komisiou športu Mestského zastupiteľstva v Žarnovici bola vyhlásená anketa o najúspešnejších športovcov a najúspešnejší športový kolektív mesta Žarnovica za rok 2016. Na základe vyplnených anketových lístkov, alebo teda na základe podkladov, budú vyhlásené
trojice najúspešnejších športovcov, a to bez určenia poradia v troch vekových kategóriách, a jeden najúspešnejší športový kolektív za rok 2016. Takisto na základe podkladov budú ocenení aj športoví činovníci. Termín odozdania anketových lístkov je do 30. decembra do podateľne Mestského úradu Žarnovica. Posledný deň roka už tradične organizujeme silvestrovský beh Žarnovickými mostami. Nie inak to bude aj tento raz. Prezentácia je v čase od 10. do 10. hodiny 30. minúte v priestore parkoviska oproti reštaurácii Kabina, s tým, že predpokladáme o tej 10. hodine 30. minúte aj štart. Každý štartuje na vlastné riziko a prihlásiť sa môžete aj pre termíne, a to osobne na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, alebo elektronicky, s tým, že je potrebné uvieť základné údaje, to znamená meno, priezvisko, rok narodenia a adresa trvalého bydliska. Prvých 100 účastníkov behu bude tradične ocenených medailov. Na rozlúčku s rokom 2016 a uvítanie nového roka 2017 vás pozývame do Mestského športového areálu. V čase od 23. hodiny bude náladu spríjemňovať opäť skupina ZH Benzo Žiaru nad Hronom. Samozrejme, že nebude chýbať ani tekuté občerstvenie a novoročný polnočný ohňostroj. Pri tejto príležitosti v mene celého kolektívu oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica a samozrejme aj v mene všetkých našich dohodárov si dovolujem zaželať všetkým divákom televízie Panoráma, všetkým občanom, aby rok 2017 bol tým úspešným. Predovšetkým, aby všetci ste mali dobré zdravie, veľa šťastia, pohody a spokojnosti. Spokojnosť, aby bola aj so všetkými programmi, ktoré budeme počas budúceho roku pre vás pripravovať. No a tým prvým už tradične bude novoročný koncert dýchovej hudby Hodrušanka, a to 15. januára v nedeľu, s tým, že predpredaj vstupeniek bude do 9. januára v Mestskej knižnici. Vstupné je 4 eurá. Ďakujem za pozornosť.